Ali. To už natáča? Hej, natáča. Ahoj. Ahoj. Čau. Ali. Koho to tu máme? Koho to tu máme? A ideme po ceste. Jak sa voláš? Ja to neviem, neviem, môžeš byť ber Aliča. Ali, poď sem. Poď sem, Vládko. Či možno, že ma musíš držať, sa chcem dostať dole, ja to neviem ísť dole kopcom. Ali, poď tu. Veď si práve išla. Ja som tu, hej, čak ja ťa čakám. Tak poď tu na cestu. Nemám srandu, poď sem, však tu pôjdeš so mnou dole kopcom ty. To už môžeš rovno na... Nie. Ja to bude trošku, ale tvoj. Či tu si mala ísť na tom? Nie, tam to bude rýchlejšie, lebo tu sú kopčeky, tak to trošku aj brzdí. Ale nie, to si nedobre sa ti ide na tom. Poď tu na normálne chodník. Poď na chodník tu na čo. Nie, lebo to idem blbo. Ale nepôjde, poď na chodník, chytro. Chceš ma zabiť? Neboj sa nič. Nie, keby ste Není lepšie ti? zrazu čajeme. Nie je ti lepšie? Nie, je lepšie, ale mi strašne horúco. Hej. Natáčaj aj ty. Ja neviem. Tak to ide natáčať, si to už natáča. Natáča? Hej. Moje krivé nohy. Chceš? Už natáča. Môžeš je pozadu zúta. A poď. Až to nič nevidno, lebo svieti slnko. Hej, natáča to. Hej, ale trošku bolo keby tieň, ale... Hej, lebo proti slnku asi ťažko to. A to máme Lenku. Toho mesiaca jej vyšlo v horoskope, že bude mať zlomeninu. A ona to riskula. No, Dobre, že nevieš dole.